Vítajte pri ďalšom futbalovom podcaste. Dnes sa zameriame predovšetkým na dianie, futbalové dianie na Apenínskom polostrove. Ale zameriame sa samozrejme aj na to, čo sa deje u nás doma. Máme dobré správy spolu s Braňom a Radom. Vám ich radi predostrieme. Chalani, vítajte. Ahoj. Na Apenínskom polostrove sa z pohľadu slovenského futbalu dejú veľké veci. Skloňujú sa dve mená. Milan Škriniar a Stano Lobotka. Tak Braňo, kým začať? Tak ja by som začal tým stanom, lebo to, čo sme rozoberali naposledy, a ty si vravel, že teraz akú majú sériu zápasov a jediný taký veľmi ťažký super pre nich je AS Rím v tej sérii tých zápasov, ktoré ich najbližšie čakajú v talianskej lige. No a včera večer hrali s tými vlkmi z Ríma, bol to pre Neapol ťažký zápas, náročný zápas, ale čo je najdôležitejšie, pre Stana a spol, oni ten zápas vyhrali gólom vlastne zo záveru stretnutia, ktorý dal striedajúci Simeone, vyhrali 2-1 a tým pádom, že všetci tí pod nimi pokračujú stále v tom, o čom sme už tiež hovorili, že sú mimo formy, sú rozladení, sú rozbití, možno aj nejakými nechcenými prestupmi, nechcenými odchodmi a tak ďalej a tak ďalej. Možno po šampionáte svetovom jednoducho obhajca titulu AC Milano je úplne mimo. Ten získal myslím v posledných piatich kolách dva body a z toho celého vyplýva, že ten stanov Neapol momentálne má pred Interom Miláno, odkiaľ nám teda odíde ten druhý pán na holenie potom, Milan Škriniar, už 13-bodový náskok a to je naozaj dosť. Všade počúvame, že urobili včera ďalší dôležitý krok za titulom, ale rado samozrejme ako správny matematik podotkol, že pozor, je 13 bodové naozaj dosť ale keďže ostáva, včera bolo 20. kolo séria, čiže ich ostáva dokonca ešte 18, a keď som to dobre zapamätal, lebo ja matematik nie som, tak sa hrá ešte o 54 bodov. No dobre a... dobré hovorí, Dobre hovorím, no tak som sa naučil niečo na naspameť matematické a tým pádom to zase až také oslavné zatiaľ nevyzerá, lebo naozaj stačia 2-3 pobabrané zápasy, zakopnutia bezbodové a už sa ten tlak bude zvyšovať. Takže, ale napriek tomu ja verím. Tomu Neapolu pretože tak ako dôležité je tam Lobotka, tak má vo svojom strede už spomínaného veľakrát nigerijského útočníka Osimena, ktorý dal 14-glu v sezóne, včera je najlepším strelcom série a dal ho parádnym spôsobom. Kváracký Lyamán ho centroval, opäť ho bolo plné ihrisko Gruzinca, plus tréner z Palety na lavičke. Jednoducho ten Neapol funguje a ja si myslím, že už to dotiahnu v Neapole prežívajú podľa mňa také oneskorené Vianoce a darček im práve dávajú z Turína, z Interu, z AC, z Lácia, ktoré takisto včera len remizovalo s Fiorentínou, takže... Áno, ale nie je to iba o tých darčekoch, lebo to sme sa už tiež bavili dnes o tom. A keď som to pozeral, tú štatistiku, tak z posledných 15 zápasov série A vyhral Neapol 14. Prehral jeden jediný, práve po po Vianociach, po prestávke s Interom 0-1, ale z 15 zápasov 14 výťazstiev v tak ťažkej lige, ako je séria A, značí tiež o tom, že ten Neapol je momentálne jasne najsilnejší v tej súťaži. Neapol má jednoznačne stále formu, má najlepšiu obranu, najlepší útok, predvádza najlepší futbal, má najlepšieho trénera momentálne, môžeme si to dovoliť povedať, má najlepšiu defenzívnu šestku, aj to si môžeme povedať momentálne. Trošku idú tak proti mne a ja stále poukazujem na to, každý krát, keď sa tu stretneme, čo sa stane, keď príde kríza, keď prídu zranenia. Zatiaľ sa im vyhýba jedno druhé. Akú má tú lavičku? Teraz opäť, ako keby mi dali facku a chceli ukázať, že tú lavičku má vynikajúcu. Lebo vlastne všetci piati, ktorí nastúpili, okamžite zapadli. Simeone dal ten nádherný a dôležitý gol. Čiže, čiže, ako keby, nechcem povedať, že ma počúvajú, ale chcú, chcú, pre, chcú, presvedčiť, teda, že nemám pravdu a že sa milím. Stále čakám ešte, či, či to teda udržia, čo sa stane. Jeden moment chcem ešte vyzdvihnúť na Najapole a to je tá súdržnosť. To, keď si mal možnosť vidieť ten záver, ako, ako to prežívali všetci na tej lavičke, ako Osimen tam behal ako tá osa proste a nakoniec aj ako doprial tomu Simeonemu, nielen len, samozrejme, mo mohol by si, si povedať, že Niekedy tí útočníci si až závidia, alebo možno, že ho tam posiela s tým, no chodia, ale prosím ťa, ale nedaj gól, aby si ma nevytlačil. Toto tam absolútne nie je, nič takéto tam nie je cítiť. Tá lavička neskutočne žila, neskutočnú radosť mal z toho samozrejme, keď ten Simeona dal ten rozhodujúci výťazný gól. A toto je tiež ďalší dôležitý element, vďaka ktorému to asi naozaj ten AFL nakoniec zvládne. Ešte ťa preruším, prepáč, som čuťal teraz jeho vyjadrenia z po zápase a on sa vyjadril výslovne, že bola to parada, ako tí piati zapadli a že to on potrebuje, že on potrebuje, aby v úvodzovkách od prvého po posledného muža alebo po posledného nejakého zriadenca na štadióne, v úvodzovkách samozrejme, že to musí byť jeden kolektív, jedno súkolie a bol nadšený tým práve, že ako mu to včera vyšlo aj s tými striedaniami a že takto by to malo vyzerať stále. A povedzme si ešte, že to nebol naozaj ľahký super. Mourinho zase postavil nie len teda ten svoj autobus, ale hrali aj nebezpečne dopredu rímske AS. Dobre sa na to celkom pozeralo a miestami som teda mal aj obavu, že či ten Neapol vlastne zvýťazí, lebo naozaj aj to AS hralo fantasticky a tým chcem to opäť vyzdvihnúť. Ťažký zápas, nepríjemný súper, napriek tomu opäť tri body. E Simeon je v takej nezávidenia hodnej situácii, on je v podstate dvojičkou s so Osimenom a Osimen hrá ozaj vo vynikajúcej forme. Ale Simeone viackrát potvrdil, že keď ako Žolík z lavičky nastúpil do toho zápasu, že dokázal rozhodnúť, dokázal dať gól a nielen Osimen sa tešil, keď dosial Simeone gól, ale platilo to aj v opačnom garde, že skutočne bol záber na lavičku pri úvodnom gole Osimena, skutočne to bolo mimoriadne ťažké zakončenie, ale zvládol to parádne. To a ten, ten Simeone mu tlieskal, sa tešil, bol nadšený, čiže ozaj tá energia z toho mužstva priam sála. Pre zápasom sa mi veľmi páčilo, ako sa obaja tréneri objali. Uh, Lučano Spalety s Jose z uh, Spalety mu zagratuloval Mourinhovi k čerstvej 60 A bolo to také milé, ale ako náhle zaznel ten úvodný hvist, tak priateľstvo išlo bokom. Je známe, že títo dvaja tréneri sa veľmi rešpektujú a majú sa radi. Uh, to priateľstvo išlo bokom a išlo sa tvrdo po tých bodoch a oba tými predvedli veľmi dobrý výkon. Na veľmi uh, potešilo, že v drese Rimanov um, uh, Rímanov nastúpil od začiatku Spinazola, ktorého si veľmi dobre pamätáme z Eura, kde veľmi výrazne prispel Talianom k zisku titulu, aj keď teda v závere už nehral, lebo sa veľmi zranil. zranil. Dlho, dlho laboroval s tým zranením. Včera teda nastúpil od začiatku a aj keď bolo vidno, že má dlhokánskú pauzu za sebou, je to taký dobrý impuls aj pre Rímanov. Nahradilo mimochodom El Šaravi, ktorý dal jediný gól Ríma, veľmi pekný tiež. No Ríme vlastne ASK je teraz reálne v hre o Ligu majstrov, pretože tými zaváhaniami tých konkurentov pred ním oni strácajú vlastne iba bod myslím, na, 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 tých, na, na štvrtú priečku, ktorá ešte znamená účasť Lige Majstrov, čiže oni ešte budú mať samozrejme o čo hrať. Aj e, keď včera ten bod by bol pre nich z tak ťažkej pôdy a horúcej pôdy, ako je pod Vezovom, veľmi, veľmi dôležitý, no budú ho musieť dohnať niekde inde. Bude to tam, je to tam zamotané a bude to tam zaujímavé vlastne pod tým Neapolom, ako sa bude hrať o tú Ligu Majstrov, už to uvedomujú aj tie ďalšie týmy. A tým pádom, áno, teraz sa môžeme pýtať aj, ako zareaguje Inter Miláno vlastne na ten, zatiaľ nie je prestup, ale podpísanie nového kontraktu. Potvrdený odchod. Potvrdený odchod, že či teraz si vyberie necháci škriniára a nechá si ju ísť 10, možno 15 miliónov alebo za každú cenu teda dohrá tu jar aj so škriniárom, či mu dá to miesto. Ja si myslím teda, že áno, aby mali istotu toho miesta aj teda ešte zabojovať o ten titul, ak sa bude dať ale aj tú istotu, lebo ani Inter to nemá ešte isté. Možnosti veľa nie je, sú tri. Buď odohrá Milan ešte zvyšok jary v Interi a Neradzuri tým pádom nezískajú ani cent, alebo budú ešte do útorka, do polnoci, dokedy je platný, alebo dokedy je otvorený prestupový trh, budú s Parížanmi rokovať. Je známe, že na San sú 10 miliónov, respektíve 20 miliónov, ale Parížania sú ochotní dať len 10. Tak je otázne, že či sa nájdu niekde a že či ten Milan posilní PSG už teraz, v podstate v januári, alebo ozaj či to vydrží až do toho leta. No a tá tretia možnosť je ešte tá, že si ho Inter sa nedohodnú, ostane v Interi a nebude hrať. A to sme sa zhodli, že takú možnosť si Inter nevyberie, pretože na ceste za minimálne účasťou v Líge majstrov, ktorú potrebuje výsostne, tak využije ešte, vyžmýka tie Milanové služby až do konca teda a bude, bude, s ním na ihrisku bojovať o tie čo najlepšie priečky. Tak oni že už sa obzerajú, už tam hľadajú Lindelofa z Manchester United, už boli nejaké ďalšie mená. Ale nemajú tam momentálne alternatívu a keď si vypočítaš, či by mali zaňho dostať 10 miliónov, čo sa to kúpia a akú kvalitu, tak možno, že, možno, že si radšej toho Milana nechajú, lebo ako sme sa už rozprávali, Defraj nemá takú formu nejakých mladíkov zázračných, či sa im podarí vytiahnuť, teda nevie momentálne alebo či sa im, no už nemajú ani priestor vlastne na ten, na ten prestup, no musia, musia, reagovať veľmi rýchlo. Dôležité je, že Milančania sú stále v Lige majstrov, to znamená, že je to veľké lákadlo aj pre Milana, aby ešte pokračoval v rámci tej jary. A samozrejme, séria sú druhý, o 13 bodov za Neapolom, ale lopta je gulatá. No ale, kto vie teda, kedy odíde, budeme múdrejší už zajtra o pol noci, ale aby, teda, ak by odišiel až v lete, aby išiel k majstrovi francúzskému. Lebo... No, to je veľmi dobrá pripomienka. <laughs> Paríža čo predvádzajú teda v januári, tak to je teda... Stále platí to, čo no. hovorím. Ja si nemôžem pomôcť tou no, francúzskou ligou. Z môjho pohľadu ide do horšieho. Ten kolektív nevyzerá vôbec nejako zdravo, že by vedel zabojovať alebo chcel zabojovať. Oni keď sú na vlne a darí sa, tak vtedy sú majstri sveta inak sa vedia trápiť, potvrdilo sa to aj včera, dostali gól v 96. minúte v nadstávení. Opäť, opäť, mali, opäť mali vylúčeného hráča, na čo oni teda často doplácajú, ale je to zaujímavé, oni tiež vlastne dokázali v novom roku zdolať iba posledný tým francúzskej ligy. Angers. Angers. Čiže neviem, no ja si pri tomto celom aj pri tom príchode Milana mňa napadla taká, taká tá klasika. Že šťastí je tá krásná pripychová vec, ale prachy si za ne nekoupíš a tu na to platí možno, že naopak. Že či si za tie prachy on kúpi to šťastie v tom, Milansk v tom, v tom Paris Saint-Germain ja som si nie celkom istý, ale veľmi by som mu to doprial. Zahrať si po boku Messiho, Neymara, naháňať na tréningu mapého, to musí byť akože aj, aj zábava asi, ale neviem, ja si stále nemôžem pomôcť, tam je jediná súťaž, ktorú Paris Saint-Germain reálne hrá Liga majstrov a mne to príde málo. Napriek tomu, že hrá jedinú súťaž Ligu majstrov, tak v tej francúzskej ozaj na nový rok dve prehry s pomerne ľahkými súpermi, včera teda remíza v domácom prostredí. To sú výsledky, ktoré určite šokujú parížského diváka a tu by sme sa vôbec nemali baviť o tom, či Paríž vyhrá titul, ale či o 10 alebo o 20 bodov. No možno pre Francúzsku ako také a pre fanúšikov futbalu vo Francúzsku to je dobre, pretože počas minulých sezón už v takejto fáze francúzskej Ligán. 1 už parížania mali 15 bodový náskok a nikoho to nebavilo. No. Ale nie vždy, však oni aj prišli a nezískali. Ale bol tam jeden ročník, keď nezískali. Takže sú, sú strašné výkyvy, oni majú a neviem, neviem. Ja sa, ja keby som sa k mal vyjadrovať stále iba horšie a horšie, takže radšej už budem ticho o <laughs> Podobne je to v Mníchove. Kedy si sme si ešte pár rokov dozadu robili srandu, že oni sú tak nabudení, že už na Oktoberfeste chcú oslavovať titul, ale teraz tiež na Nový rok horia jak fakle a vôbec sa im nedarí a strácajú body. A v podstate v troch zápasoch proti Lipsku, Kölnu a Frankfurtu uhrali v roku 2023 iba 3 remízy 1-1, na čo samozrejme reaguje Union Berlin, ktorý zase z tej druhej priečky sa pomaličky tak približuje k Mnichovčanom. A toto je pre mňa tiež obrovské prekvapenie. No ale tak tiež to možno znamená koniec Dudy v Nemecku, lebo si predstav, že ten Bayern Mnichov vyhral titul 10 krát po sebe. 10 krát po sebe vyhral titul. No, tak ako... A vyhrá ho aj teraz asi. Asi ale... ho vyhrá aj teraz. Ale je to, je to, je to zamotané a pre tú nemeckú súťaž možno, že možno, že správne, pozitívne, tlačí sa tam Freiburg, tlačí sa tam Frankfurt, pokiaľ viem, tam sú stále aj samozrejme ďalší, ktorí ešte nechcú, nechcú teda tu zabaliť. Ale sledoval som najmä zápas v Bayernu s prvým FC a neskutočne som sa bavil na trénerovi hostina Baumgartovi, ktorý v krátkom tričku, v zime, v baretke neustále hnal svojich, a vyzeralo, ako keby nabehal on najviac tých kilometrov počas toho zápasu. Nagelsmann mám vedľa neho stál v zimnom overale, až by som to povedal, že, že tá energia toho tímu... Ka nikto, nechce, nikto, nechce, prehrať s Bayernom a každý sa chce na ňo vytiahnuť. Tam to platilo a nakoniec ich Kim ich vykúpil fantastickou strelou v 89. 90. minúte, ale povedzme si, že to bol taký, no možno, že až zúfalý pokus, ale trafil to fantasticky. Čiže, čiže Bayern to... Bayern podľa mňa nemá momentálne taký káder, ako mával, to je jedna vec, čo si dovolím tvrdiť. Majú tam aj nejaké problémy s ranenia samozrejme, ale oni aj s tou lavičkou vedeli vždy vyhrať s veľkým náskokom. A tie týmy to zistili a snažia sa to využiť v každom jednom tom zápase. Spomínal si ten Kolín. No, už proti Bayernu nehral náš reprezentant Dondro Duda a potom sa vlastne prevalilo, že v podstate odchádza od capkov. No a dnes hrá v talianskej lige večer Hela Verona a už som čítal teda správu na sociálnych sieťach, že Ondro by mal byť v dispozícii dnes už v Helasu. No to je zase manča, v ktorý hrá v talianskej sérii a o záchranu. Ale pokiaľ by tam ten Duda hrával a hrával by pravidelne a pomohol by k tej záchrane Jasné. tomu helasu, tak pre našu reprezentáciu by to bolo fajn. Lebo potrebujeme, aby Duda hrával a aby sa tam nejakým spôsobom opäť reštartoval, chytil, zobudil a donieslo to potom to ovocie nejaké pre reprezentáciu, ktorá vlastne v marci štartuje kvalifikáciu na euro, ktorá sa odohrá raketovým spôsobom za jeden rok. Čiže my sa na týchto, na týchto našich hráčov v zahraničí musíme pozerať a hlavne pozerať cestu optiku toho ako im ten klub môže pomôcť k tomu, aby keď slovenský fanúšik príde na štadión alebo teda zapne si televízor a bude pozerať zápas vonku, aby mal konečne z toho nejakú radosť, lebo v posledných rokoch sme si teda veľa radosti s reprezentáciou neužili a povedzme si rovno, pri tom, koľko tímov ide hrať euro a aké sa tam vedia dostať, tak je našou povinnosťou, aby tam Slovensko no našou ich, ale viete, ako to hovorím, a uvidíme, čo s tým nový tréner taliansky spraví, ale jednoducho naozaj potrebujeme mať hráčov takých, aby boli vo forme, aby hrávali, čo je dlhodobý problém. Uh -huh. Z Verona je na 18. zostupovom mieste, 6 bodov zaostáva za, za Speciou, kde stále ešte máme aj ďalšieho slovenského reprezentanta. Davida Strelca, takže bude zaujímavé sledovať aj konfrontáciu týchto dvoch tímov. No, alebo aj tie dva dni bude zaujímavé sledovať ešte, čo s tým Davidom bude, že či tam teda ostane, lebo tam to bolo už v úvode januára postavené ako hotová vec, že niekam odíde, aj keď sa nepovedalo presne kam, no ale máš 30. januára a nič sa nedeje. A chlapec stále sedí na lavičke, respektíve boli tam, boli tam zápasy, keď ani na tej lavičke 2-3 zápasy tým, že akože mal odísť, tak ho vytrestali tým, že v podstate ho dali úplne na kole. Tak som zvedavý. Ostaňme ešte chvíľku v Taliansku, kým sa presunieme domov. AC Milano, už sme tu niekoľkokrát spomínali. Ráno som čítal článok s trénerom Piolim. Mimochodom, keď som bol ešte na jeseň na San Sire, hrali zápas Chelsea Ligu majstrov a prehrali ten zápas 0-2 Milančania. Napriek tomu takú atmosféru som dávno nezažil. Včera to, čo sa dialo na San Sire pri prehre 2-5 so Sassuolom, tak tam bol piskot, tam, tam no bola nevraživosť. To je krutá prehra. So je Sassuolom. to veľmi, veľmi, veľmi zlá prehra, veľmi krutá prehra. Tréner Pioli sa sám vyjadril, že nechápe čo sa stalo, že s hráčov, na ktorých sa mohol v minulosti 100% spolahnuť, že nefungujú. Jednoducho návyky, na ktorých on dva roky pracoval a ktoré dva roky budoval, že jednoducho nič tam nefunguje v tom mužstve. A oni v podstate vypadli z talianského pohára. S Interom nedávno dostali kefu v superpohári 0-3. Čiže oni sú absolútne v nejakej psychickej defenzíve. Je na nich obrovská deka a kto ich čaká najbližšie? Najbližšie ich čaká Inter Milano. Tak Bioli ich postavil na nohy. 11 rokov sa čakalo, aby zase získali majstrovský titul. Čiže on s tým tímom vlastne dokázal svojím spôsobom no zázrak. Bolo, bola tu ťažká konkurencia. No a teraz naozaj padli ako keby tak povediať z nahubu. Dvakrát po sebe 4 góly. Ešte v živote ACE nedostalo v talianskej lige nikdy v histórii. Prehrali s Láciom 0-4 a teraz s tým sa súlom 2-5. A... 2-9, posledné dva zápasy. A oni sa pozerajú a je tam vidieť, že ne netušia, nevedia prečo to je. Tréner to sám priznal, nerozumie, dostanú gól a mužstvo sa totálne zosype, takíto skúsení hráči. Nemalo by sa to stávať. AKDK, prečo to tam je? Opäť nevidíme do toho zákulisia, či sú tam nejaké, nejaké problémy, nejaké ďalšie veci. No, je to, je to, obrovské prekvapenie. Toto nikto by si, určite by nikto nečakal, že AC je schopné doma puknúť so Sasuolom 2-5 po takom výkone. Ale zaujímavé je, keď to zoberieme teraz naprieč Európou, že v podstate, áno, máme koniec januára, čak ešte je toho dosť pred nami, ale všetky tie veľké súťaže európske slubujú ešte poriadne zamotaný boj o titul. Každá jedna. Čiže ako taký fanúšik futbalu dobrého, sa má, ma, sa má, na čo tešiť, pretože naozaj, či pozrieš do Anglicka, či pozrieš do Nemecka, či pozrieš do Talianska. A... Aj Španielsko, i keď teraz Barcelona skočilo na 5. Ale... sa o tom, že o tej matematike stále, že 54 bodov, aj ak, keď ten Neapol vyzerá byť z tých všetkých súťaží momentálne, že na najlepšej, ceste, ale hlavne tie všetky ostatné sú veľmi tesné a asi to bude plus ešte v kombinácii samozrejme s Ligou majstrov, ktorá sa veľmi dlho začne tak to bude asi, asi veľmi dramatické Také nejaké, taká nejaká jar dramatická v, v, v európskom futbale. Silná Liga Česká sa začala tiež. No a no a slávisti plesajú. A, a Slavisti plesajú. Plzen doma šokujúco prehrala s Hradcom. Stalo sa to, že na jesen Plzen zrazu padla na druhé miesto. Slávka išla obod dopredu. Samozrejme sú v tom zakomponovaní aj Slováci. No a ešte Spartička remizovala, takže Slavisti Sparta úplne. remizovala, tak áno, akože Slavia je spokojná. No a tá naložila Jabloncu 5-1, takže sa vyhúpla na čelo a čo je veľmi dobré, hral aj Ivan Šranc, ktorý potom, ako má zlomený natočnícový oblúk a teda vypadol samozrejme aj z repre vtedy, lebo bol ťažké, ťažké zvážne zranenie, tak bol včera v základnej zostave Slavie, bol tam hromada v základnej. v základnej zostave Slavie a to je tiež veľmi dôležité, tak ako bol aj Haraslin v základnej zostave Spart. A hlavne Haraslin, má, má momentálne teda doniesol si z prípravy fantastickú formu, však on strelil gol v každom jednom stretnutí. Čiže pre našu repre je to samozrejme vynikajúca správa aj z tohto pohľadu. Ale tak aj tá Česká liga je ešte zaujímavá a to bude ešte zamotané, lebo slávisti tiež momentálne trošku prekopali ten káder. Dokonca sa im teraz podarilo jeden z najväčších generačných talentov z Dánska priviesť, 19-ročného chlapca ďalšiu posilu. Ja sa tiež aj, aj, na tú Českú lígu sa celkom teším. No prekvapenie, prehra Plzne určite sa, určite sa nečakala. No áno, ale ten Hradec Kráľovej je iný Hradec Kráľovej ako áno, áno. minulé sezóny, keď sa naozaj motal na konci, občas aj vypadol, alebo sa zachránil s odretými ušami. Ale teraz ten Hradec je, myslím, okolo 5. 6. Tej priečky. Áno, a... Myslím, že je 5. ale no. napriek tomu tá Plzeň mala, Samozrejme. do, mala do, tej, do, tej, do, tej, jarnej časti vstúpiť som všetci to očakávali. Áno, ale no je to možno aj v našich končinách, aj v českých také trošku možno zvláštne, že bajeme sa o štarte jarnej časti. A jarná časť odštartovala 27. januára. No. A veľká kritika v Česku, že tie terény sú nepripravené. Fanúšikov dokonca pasovali tréneri do role hrdinov, lebo že tam to bolo neúnosné. A tento víkend bol naozaj chladný. Viem, o čom hovorím. Bol som včera sa pozrieť na jednom zápase a som tam stál dve hodiny. A teda, keď zašlo a začalo fúkať, tak to bolo veľmi, veľmi vyživný zážitok. V futbale celoročná záležitosť. Taký, taký je fotbal. je. sa. Hovoril si, hovoril si o tom, že naše Ačko čaká kvalifikácia na majstrovstvá Európy. Naši 20 jednotkári budú o tohto odbremenení, pretože v roku 2025 si zahrajú určite euro, pretože euro sa bude diať na Slovensku. Bol si na tlačovej konferencii s prezidentom futbalového zväzu, s Jánom Kováčikom. Akú emociu mal tak oni mali samozrejme aj generálny sekretár, aj, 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 aj šéf zväzu, mali samozrejme pozitívnu emóciu, aj keď veľmi dobre vedia, že týmto diplomatickým úspechom, ktorý sa im podaril, bola im priklapnutá organizácia takéhoto veľkého podujatia, ktoré je vlastne po dospeláckom eure druhým najväčším jednoducho a pre nás, Slovensko, je to podujatie najväčšieho rangu, aké môžeme organizovať jednoducho, lebo aj keby sme chceli sa uchádzať o euro veľké, jednoducho aj s nejakými krajinami ako povedzme Rakúsko, Maďarsko dokopy alebo niečo podobné. Nemáme štadión 30 tisíc plus a tým pádom je to vybavené. Čiže nechceli. Čiže nemáme ako. Ale dobre, faktom je, že máme, bude tu euro 20 jednotkárov po 25 rokoch od roku 2000, toľko ubehlo. No a teraz samozrejme, že tá eufória a to všetko je fajn, ale všetci od týchto dvoch najvyšších mužov slovenského futbalového zväzu, až po tých ostatných, ktorých čaká obrovský kopec roboty, si uvedomujú, že si na seba vlastne uprietli bič a bude to, bude to veľa, veľa, veľa roboty a to ani nehovorím, nehovorím o tom, že máme určených 8 dejísk šampionátu, medzi nimi aj Prešov, no a v Prešove ešte nestojí nič, ani základný kameň toho štadióna. Toto už, som, toto už som hneď počul, skeptici by hneď povedali, že čo tu ideme organizovať a na čo tam pcháme prešov, keď ešte tam nestojí ani, ani prvý, prvá tehla tam nie. Ale ja si myslím, že v tomto smere Slováci sa vždy vedeli zomknúť a nehovorím to teraz nejako ironicky, ale ja si myslím, že tuto túto, túto sa ne, ne, netreba ničoho obávať. Problémy má, vieme o tom, že aj trenčí momentálne neskryval to neskryval to Roboriniček, čo sa týka aj financí, čiže s dostavou. Bavíme, sa aj, bavíme sa aj o umelom trávniku, som chcel presne povedať. To žili žili na žilina. Trenčín, ktorí nechcú svojím spôsobom o neho prísť. A zase sú to navýšenie nákladov. Bavíme sa ešte, myslím, že o nedokončenom teda štadióne v Košiciach. Bavíme sa... Bude to, bude to náročné, komplikované, ale ja som presvedčený o tom, že, to euro, že do toho eura sa to všetko dá do poriadku, že to zvládneme. Samozrejme, tak tam tie peniaze z UEFA sem budú aj prúdiť, čiže oni keď sa využijú rozumne, to teda dúfam. Ale logicky, keď máme štadión v Košiciach, potrebujeme ešte druhé dejisko na východe Slovenska, jednoducho, aby sa tam na tom východe mohla tá skupina hrať, lebo jedna skupina sa bude hrať na dvoch štadiónoch. A samozrejme, a je výborné podľa mňa aj to, aj pre slovenský futbol, a dúfam, že sa to potvrdí, že momentálne prvé husle v druhej lige hrajú práve Košice s Prešovom, a bolo by výborné, ak by postúpili do najvyššej súťaže, či sa nám niekto nahneval alebo nie, ale ako taký slovenský futbal to potrebuje. Potrebuje tú konfrontáciu opäť, aby sa zapojili medzi slovenskú špičku, aby boli derby zápasy Slován Košice, Košice Trnava, Prešov Trnava a tak ďalej a tak ďalej. Ale aj Košice Prešov v prvej lige. A Košice Prešov v prvej lige, lebo sme videli, Dez že debaty. v druhej lige tam bolo 7000 divákov, bola tam výborná atmosféra. Takže a toto môže byť ďalej aj takým nejakým medzistupňom toho oživenia špičkového vrcholového futbalu na východe. Na jeseň som sa rozprával so šéfom prešovského futbalu, s Lubošom Michelom, ktorý bol až prekvapený, ako sa prešovča, prešovčanom darí, pretože oni išli do tej sezóny s úplne inými ambíciami ako s postupovými. Ich prvoradou ambíciou bolo nájsť si vlastný domov, lebo skutočne... Áno, teda stiahujú sa ako kočovníci v podstate. Áno, akože určite to neprospieva dobrej psychike v tom mústve. Toto je podľa mňa výborný impuls. Rátajú s nimi v horizonte troch rokov alebo dvoch rokov, že sa tam bude hrať euro. Tým pádom určite sa počíta s tým, že ten štadión v Prešove stať bude a je to najstarší slovenský klub. To znamená, že kde inde by sa to malo hrať, ak nie práve tam. A je to tradičný klub, ktorý pravidelne hrával federálnu ligu, ktorý dokázal potrapiť tým ako Sparta, prešovský betón známy dodnes. To znamená, že určite by tam niečo asi malo stať a určite by to bol obrovský impuls nielen pre Prešov, ale pre celý východoslovenský región. tam bude dosť betónu a ustavia to. <tým> <tým> už, už keď tam išlo, išlo to trio, vlastne Luboš Michal, a aj Kubo Jakubko, bola to pre mňa taká, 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 garancia toho, že, že s tým Prešovom to myslia úprimne vá, vážne hlavne a že ten klub chcú reštartovať a nakopnúť presne ako sme sa bavili aby sa opäť prinavrátil do tej prvej najvyššej súťaže kam rozhodne aj prešov aj aj Košice patria a aj toto je pre mňa ak sa tam niečo teda dúfam že nič sa tam nestane práve hovorím, Luboš Michal, pre mňa taká garancia, ja si myslím, vždy ho poznám ako seriózneho, má obrovské styky, možnosti, známosti, skúsenosti, proste, že by, predpokladám, že by nešiel vôbec do toho, ak by, ak by, tomu neveril, tomu projektu. Takže ja si myslím, robia to postupne, tiež to sledujem, čítam rozhovory s ním, robia to postupne, majú problémy, ale ten prešov ožíva. Myslím si, že, myslím, že sa to zvládne. Ešte aj to je tá vec, že keď sme tu mali aj v roku 2000, to je Euro 21 karov, si videl, ako tým žila celá krajina. V Trenčine sa hrala skupina v Bratislave na Pasienkoch, potom na Tehelnom poli. V Dubnici. A Dubnici. A Radovského družina vtedy dosiahla úspech, postupila na Olympiádu do Sydney, kde potom hrala proti Brazílii napríklad. Teraz úplne čerstvý šampionát sme mali 19 karov, ktorí sa nakoniec prekúsali a prehrízli na majstrovstvo sveta do Indonézie tohto ročné. A to je vlastne... Títo, to tí, títo, chlapci by mohli byť základom 20 jednotky v tom roku 2025 a tie skúsenosti, ktoré nazmierujú na tom svetovom šampionáte, samozrejme, ono to je ošemetné v tejto vekovej kategórii, tam ti môže odbudnúť, pribudnúť, ale bolo by tiež super, keby sme postavili, dovtedy sa nám podarilo poskladať, teda trénerovi Kentošovi, ktorý dostal mandát a mal by viesť ten tím aj na tom Eure domácom, také mústvo, ktoré by opäť urobilo fanúšikom na Slovensku radosť, a že ten šampionát by zase tak spojil to futbalové Slovensko a tí chlapci by tam niečo predviedli, dokázali, čo by mohol byť samozrejme ďalší odrazový mostík do ich kariéry. Do tej vekovej kategórie stále spadá aj Tomáš Suslov, mimochodom, áno, spadá. čo by mohol byť vlastne taký líder. A bolo, bude zaujímavé to sledovať, že akou cestou sa vlastne rozhodne teda aj on, ale aj slovenská reprezentácia, že či bude teda pomáhať Ačku a dajú najavo hneď na začiatku, aby s ním 21 notka nepočítala, alebo či s ním budú počítať vyslovene iba pre samotný šampionát. Ale myslím si, že keďže to najvyššie ešte organizujeme, že Tomáš by na ten šampionát mali. Ale samozrejme, bude to hlavne jeho rozhodnutie. Samozrejme, tam to bude špecifické aj v tom, že my nebudeme hrať kvalifikáciu, ako si spomínal, logicky. Takže ale zápasy budeme chcieť hrať, k tomu sa bude musieť nejako vystavať, otestovať. Takže tie zápasy budú prípravné. Bude treba v tých asociačných termínoch nájsť voľných súperov. No a padla tam aj myšlienka, že pokiaľ nebudú zrovna voľní z Európy, lebo budú mať povinnosti v kvalifikácii, tak jednoducho budeme možno musieť sa pozrieť aj po súperoch mimo, mimo Európy. Je, to, je to ťažká situácia na druhú stranu, lebo keď nehráš tú kvalifikáciu, tak tie prípravné zápasy niekedy aj zo strany toho súpera možno, že ty sa vieš namotivovať, ale ten súper pošle ti slabších, lebo ich potrebuje skúšať. A je to, je to niekedy ťažšie a ošemetné vlastne kvalitne, dostatočne kvalitne sa potom pripraviť na ten samotný šampionát bez nejakých súťažných zápasov. Ale už tréner Kentoš naznačil, oni už teraz majú február alebo marec, idú, ak sa neboli na Maltu, teraz som to čítal, buď Malta, Turecko, že vlastne chce urobiť prvý nejaký zraz tých hráčov, ktorí, ktorí, by tam pripadali do úvahy, ale s tým, že vždy, aby to bolo nejakým turnajovým spôsobom. Už sa im to osvedčilo dva roky dozadu. Ja som tie zápasy sledoval. Viem, že dokonca tam hrala aj tá Ukrajina. S ktorou, s ktorou, teraz už hrali, s ktorou ale áno, áno. S ktorou, doma, len potom sme S ktorou hrali teraz tu baráž. A že to chcú vlastne hrať vždy tým turnajovým spôsobom, aby tam bolo čo hrať, aby tí chalani aspoň v tomto smere mali taký ten pocit dôležitosti a, a zisku. Ale tak myslím si, že nebude ani tak problém namotivovať ich, lebo oni vedia, o čo hrajú a tam, tam tie miestenky, tam bude boj ako hovado. Toho sa vôbec o to nebojím, len, len tí, tí superi, aby mali dostatočnú kvalitu a aby hrali aj oni teda s takým nábojom, aby našich preverili. Keď nám, pardon, hovor. No, ešte by som možno ostal doma, že by som to už uzavrel to 21 jednotku, však povedali sme všetko. Bavili sme sa o tom skorom štarte jary v Čechách za riekou Moravou, no ale aj u nás odštartuje jar, už nasledujúci, alebo tento víkend tohto týždňa, aj keď síce ešte nie je Ligová jar, ale bavili sme sa o Slovane, no a Slovan bude hrať aj keď už nie je na umelej tráve, podľa nových informácií, ktoré na sú, všťavničkách budú hrať normálne na šťavničkách, v 8. finále slovenského pohára s Banskou Bystricou, no ale bude to tiež 1. februárový víkend, na šťavničkách asi zrovna nejaké prudké leto ani jar vládnuť nebudú a ja som veľmi zvedavý, ako Slovan sa aj vyrovná s tým zápasom a s takým skorým štartom, a som aj zvedavý, že čo sa ešte v Slovane udeje, pretože keď dobre rátam, tak už je to 5 hráčov, ktorí sú preč z kádra Jeseného. A teda, aby som bol úplne presný, tak ako nejaký nový, z Brusu nový hráč neprišiel, ale teda vieme, že sa vrátil Lichy z Ruženberka z hosťovania, Adler, Dasilva z Michaloviec, to sú dva návraty z hosťovania. 5 hráčov je preč a nejaká posila taká, že by sme sa o nej išli baviť, teda, že čo to bude, aký to bude hráč. že to tak zatiaľ nič. Čiže som sám veľmi zvedavý, že Slovan, ktorý chce obhávať titul, chce získať slovenský pohár a chce urobiť tú dieru do Európy ešte väčšiu, ako urobil, bude ho čakať vlastne 8 finále Európskej konferenčnej ligy, že koho dotiahne a či vôbec. Sledoval som ten prípravný zápas, že tí, bavili sme sa o tom, hrali generálku takú na, s Kasinom Salzburg, čo je samozrejme fantastický super. Hambu rozhodne Belasi neurobili, prehrali 0-1 gólom, ktorý podľa mňa nebol, si myslím. No ja som to tam nevidel, ja som nevidel tú loptu za čiaru. Podľa mňa sa ani, ona ani fyzicky nemohla tam byť, lebo chovan, všetko to nasvedčovalo tomu, ale dobre, to asi ani nie je podstatné, či prehrali, alebo by bola remíza. Hovorím, hambu neurobili, ale áno, bavíme sa o tom, že, že ten káder vlastne ostal pokope. Na jednu stranu je to dobré, lebo proste títo sú zohratí, títo sa poznajú mohlo by to byť na prospech toho Abenu, tam ten Vernon de Marco zatiaľ nahradil dostatočne ale áno, jedno, dve mená by mi tam, tam preto by sa mi tam hodili ešte, aby, aby tá kvalita tá konkurencia, aby trošku stúpla príde ešte Barsegian, ktorý je zranený, ale... To je otázne, či príde, lebo to je ďalší hráč. Hraž... Ne, nemyslím, že hneď, dajme tomu ale prečo? No tak tie som čítal že v podstate nie sú úplne 100% presvedčení o tom, že by si ho chceli podržať to som nezachytil, lebo podľa mňa to je hráč vlastne kvázi aj rozdielový, ktorý to v niektorých zápasoch zápaso, presne tak rozhodol. A ty potrebuješ takýchto hráčov, aby, ak, ak chceš teda aj prekvapiť niekoho sa, samozrejme nie, v Barsegian, ale o Šaponíčovi no, hovorím. Tak, tak, takže no, tak, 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 beriem späť samozrejme. Teraz si ma úplne dostal. Kdo teda. bere prosím ťa? To, to, na toho som ani nemyslel. Ten chlápec tam podľa mňa už dúfam teda nie je, no, ale neviem. Každopádne bolo vidieť aj s tým Salzburgom, že ten Slovan samozrejme nie je slabé mužstvo, však logicky, ale mal tam aj nejaké náznaky šancí, ale mi tam predsa len chýbalo to, že neboli tam žiadne nejaké čisté šance toho Slovana a ešte musíme povedať aj to, že tých šanci mali viac domáci, aj keď tiež to nebolo také, že by sa dostávali nejako strašne do tej kuchyne Slovana. Bola tam jedna situácia, aj keď Juro Kucka tak trošku zbytočne, veľmi zbytočne fauloval 16 ale chovám tú 11 chytil mm -hmm. a hovorím, no ten gól, ja tiež som ten gól nevidel, no a tak dobre, povedzme, bolo to tak hrané špecificky trošku, aby asi dostali šancu všetci. Najprv normálny zápas, 90 minút a potom ešte akoby predlženie 30 minútové tak hádam to trénerovi Vajsovi ukázalo to, čo chcel vidieť a to, na čom treba popracovať a to, čo treba zlepšiť. A no hádam si už tú nervozitu, ktorú tam nejakú cítili a mali vybili, lebo už ďalej no to, no, bolo myslím, to tak... Na to, že to bolo priateľský, teda, tak sa už nevolajú tie zápasy prípravne, ale keď sa hovorili o mňa priateľský zápas, tak bolo tam toho teda dosť takého šeličoho, ale tak Možno preto, že bola zima. Po príprave teda Slovan už e, má všetko pred sebou, len čo sa týka súťaží. Najbližšie teda už 4. februára pohárový duel s Banskou Bystricou. Určite sa o ňom budeme rozprávať v ďalšom podcaste a nielen o ňom. Budeme mať nachystaných kopec ďalších tém. Dneska Braňo Rado ďakujem. Ja ďakujem. Ďakujeme, pekný deň. Pekný deň prajem.